Ak ťa chytili s väčším množstvom drogy, alebo dokonca obvinili z dílerstva, vypočuj si toto. Táto informácia môže rozhodnúť o tom, či pôjdeš za mreže alebo nie. Existuje právny nástroj, o ktorom väčšina ľudí nevie. Občianske združenie môže so súhlasom obvineného vstúpiť priamo do trestného konania. Nie ako tvoj advokát, ale ako subjekt, ktorý pred súdom za teba ručí. Hovoríme tomu záruka občianskeho združenia. V praxi to znamená, že združenie súdu navrhne miernejšiu sankciu, napríklad podmienečné zastavenie trestného stíhania, podmienečný odklad výkonu trestu alebo trest, ktorý vôbec nie je spojený s odňatím slobody, finančný trest, povinná práca, bez basy a často aj bez záznamu v registri trestov. Ak súd rozhoduje o väzbe, môže na základe záruky nášho združenia rozhodnúť, že budeš trestne stíhaný na slobode, nie za mrežami, doma, v práci, v živote. A ak už si vo výkone trestu, podáme za teba žiadosť o podmienečné prepustenie. Základná podmienka je spolupráca, nie nič extra. Krátka cielená intervencia podľa tvojho konkrétneho prípadu. To je to, čo od teba združenie požaduje výmenou za poskytnutie našej záruky pred súdom. Z histórie prípadov vyplýva, že táto forma intervencie má pri rozhodovaní sudcu veľmi vysokú úspešnosť. Ak ty alebo niekto blízky riešite trestnú vec, kontaktujte nás. Odkaz nižšie, toto je presne na to, čo tu sme. Ak toto vidí niekto, komu by to mohlo pomôcť, pošli mu to. Like a zdieľanie stoja 0 eur a môžu niekomu zmeniť život.